Milí rodičia, chcel by som vám predstaviť ponuku, ktorú sme pre vás pripravili. Deti patria do kostola, alebo ako prežívať svätú omšu s deťmi. Tu z názvu môžete vidieť, že nám Salesiánom v našej farnosti záleží, aby sme vytvárali priestor pre rodiny s deťmi v našich kostoloch, aby ste sa v nich cítili prijatí, aby ste sa cítili dobre. Tieto postoje chcú byť viac inšpirácie, výchovné ciele, ktorým smerujeme, ako pravidlá, ktoré treba striktne dodržiavať. Nechceme vám vytvárať napätie, nechceme vám vytvárať stres a nechceme ani podnetiť u ostatných veriacich, aby vás na základe týchto podnetov nejak špehovali a potom možno nejako prísne napomínali alebo zazerali na vás. Práve naopak, chceme povzbudiť vás, aby ste radi prichádzali na sväté omše, hoci je to neraz pre vás náročné, ale chceme vás v tom povzbudiť, dať vám isté také postoje, ale chceme citlivovať aj ostatných veriacich v kostole, aby sme vytvárali takú atmosféru prijatia, trpezlivosti, pochopenia. Keďže, ako som spomenul, nám Salesiánom a túžime, aby aj všetkým ostatným záležalo, aby deti prichádzali do kostola a aby sa tam cítili prijaté. Napriek tomu, že nie všetko sa vždy darí, nevždy sú úplne ticho, nevždy dokážeme zvládnuť nejaký ten ich pohyb. Asi také najdôležitejšie pravidlo alebo taký postoj je, že keď dieťa veľmi vyrušuje, nebojte sa ho na chvíľočku zobrať aj vonku, znovu sa vrátiť dovnútra. Určite vás chceme povzbudiť, aby ste, nakoľko je to možné, boli s deťmi vnútri v kostole, aby mohli mať očný kontakt, aby mohli byť zapojení do prežívania svätej omše. Pomáha to aj deťom v prežívaní Eucharistie. Takže na záver mi dovolte teda povzbudiť všetkých nás, aby sme vytvárali spoločne takú atmosféru prijatia v našej farnosti, v našich kostoloch, aby sme sa navzájom povzbudzovali. Ak by chcel ešte niekto aj tak osobne niečo dorozprávať, som k dispozícii, kľudne sa mi ozvite. Prajem všetkým pekný čas.